Donald McIntyre, investigatívny novinár známy svojou neohrozenou prácou, keď konfrontuje nebezpečné zločinecké organizácie, sa vydal odhaľovať modernú podobu medzinárodného zločinu. Spolu s ním navštívime niekoľko najznámejších miest na svete a stretneme sa s členmi kriminálneho podsvetia, s policajtmi a miestnymi obyvateľmi, aby sme sa dozvedeli, ako v skutočnosti vyzerá život v najdrsnejších mestách sveta. Donald sa nachádza v meste na rozhraní, Chlapi, ste ozbrojení? kde môže bez varovania prepuknúť násilie. V meste, kde násilné zločiny takmer trojnásobne prevyšujú národný priemer. Vyzerá to veľmi kruto. A kde sa každý môže ocitnúť uprostred nepokojov. Márnosť šedivá. Donald je v Paríži, aby zistil, prečo patrí medzi najdrsnejšie mestá sveta. Najdrsnejšie mestá sveta. Paríž je jedno z najobľúbenejších miest na svete so známou Eiffelovou vežou a 11 miliónmi obyvateľov. Návštevníci majú radi hlavné mesto Francúzska. Láka ich jeho kultúra, kuchyňa a romantika. Jednu vec však v turistických sprievodcoch nenájdete. Za príjemnou eleganciou sa skrýva Paríž, rozpoltený občianskymi nepokojmi. Za posledných pár rokov mesto sužovali vzbury. O prevahu bojovali dve súperiace frakcie. Na jednej strane druhá generácia imigrantov, ktorí sa považujú za obete diskriminácie, a na druhej strane moc zákona a poriadku pod vedením prezidenta Nicolasa Sarkozyho. Nesmie to ostať nepotrestané. Za posledné 4 roky tu dvakrát prepukli občianske nepokoje. V roku 2005 tu podpálili 10 000 aut a v roku 2007 zranili v uliciach 30 policajtov. Donald prišiel do Paríža, aby zistil, prečo ho rozpolťujú vzbury. Pozrie sa na konflikt z oboch strán. Je to boj o moc. Na ulici prežije silnejší. Prešli sme od kladenia požiadavok k sporadickému chaosu. A stretneme sa s mužom, ktorý je podľa mnohých posadnutý myšlienkou zmeniť nepokoje na totálnu rasovú vojnu. Bojujete proti koristníckému a rasistickému systému. Donald sa nachádza na železničnej stanici Gare du Nord, v srdci mesta. Bohatí a chudobní sú od seba v Paríži geograficky oddelení. V centre mesta býva stredná vrstva a majetní, zatiaľ čo na odľahlejších predmestiach na okraji Paríža sa nachádzajú chudobné a zanedbané štvrte, kde býva približne 8 miliónov menej majetných Parížanov. Tieto svety sa stretávajú na stanici Gare du Nord. V roku 2007 sa stala miestom intenzívnych nepokojov. Donald sa dohodol s policajtmi, že pôjde s nimi na hliadku okolo Gare du Nord. Mnohí z nich osobne zažili konflikt v roku 2007. Čo máte dnes na pláne? Ako obyčajne vyzerá váš plán? Prevedieme vás po Gare du Nord. Uvidíte, že je to veľmi veľký komplex. Budeme teda hliadkovať na stanici a skontrolujeme pár občianskych preukazov. Gare du Nord je najväčšia železničná stanica v Európe. Bezpečnosť sa tu berie vážne. Je tu 100 ozbrojených policajtov, 600 bezpečnostných kamier a vojenské posily sú v pohotovosti. Nie je núdza o prípady, keď je nutné ich nasadiť. Netuším, čo sa deje, ale v živote som nevidel toľko policajtov. Vyzerá to veľmi kruto.
Polícia vykonáva náhodné kontroly. Podľa francúzskych zákonov musí každý so sebou nosiť občiansky preukaz a môžu ho kedykoľvek kontrolovať. Bolo tu veľa policajtov, lebo niekoho zatýkali. A keďže sa okolo nich zhromaždil dav ľudí, požiadali o posily. Práve takýto postup vyvolal vzbury v roku 2007. Vtedy cestujúci, ktorí prišli z predmestí, mali pocit, že je nespravodlivé, ako sa na nich zameriava polícia. Vystrašení návštevníci a cestujúci v špičke sa ocitli uprostred zmätku, keď vzbúrenci začali vyčíňať, podpaľovať a drancovať stanicu. Pre hrozbu, ktorá sa šírila z militantnejších frakcií na predmestí, vznikol pocit, že do istých štvrtí v Paríži neradno vkročiť. Nachádzate sa v Paríži. Je to pekné mesto, ale neradi by ste sa potulovali po zlých štvrtiach, kde sa môže zomlieť hocičo. Myslím si, že obyčajne páchajú zlé veci nie samotní Parížania, ale obyvatelia predmestí. Občianske nepokoje rozdelili mesto a vyvolali pocit strachu a nedôvery na oboch stranách. V dnešnom Paríži viac neplatí motto sloboda, rovnosť, bratstvo. Ešte uvidíte. Nevraživé privítanie na predmestí Paríža. Ľudia by neváhali dodrbať vás. Nechoď tu s kamerou! Hovor so mnou, ako sa patrí, a nebude problém. A Donela čaká nebezpečné stretnutie s kriminalitou. O, márnosť šedivá. Paríž patrí medzi hlavné centrá kultúry v Európe, ale zároveň je to mesto neustálych zmien s početnou prítomnosťou polície. Podľa niektorých názorov vyvolali násilné zrážky v srdci mesta tvrdé zákroky policajtov. Donnell sa sám presvedčil o pochybných policajných taktikách, aké údajne vyprovokovali občianske nepokoje. Dopočul sa aj o temnej postave, ktorá hlása nenávisť po celom meste. Donnell vie, že keď chce odhaliť príčinu problémov v Paríži, musí sa dozvedieť viac o štvrtiach na predmestí, známych ako banlieue, ktoré v celom Francúzsku považujú za semenisko občianskych nepokojov. Ich zlá povesť sa rozšírila po celom svete v roku 2005, keď došlo k zburám trvajúcim vyše 30 dní. Po prvý raz sa svet oboznámil s francúzskymi sociálnymi nepokojmi, ktoré mali závažný vplyv na Paríž. V roku 2005 sa rozhoreli vzbury a vystrašili mnohých ľudí. Neodohrali sa však v centre Paríža, ale na predmestí. Odvtedy majú miestni Parížania strach priblížiť sa k takým oblastiam. V mestskej rýchlodráhe dochádza často k útokom na verejnosť. Mnohých ľudí napadajú bezdôvodne. Aj mne sa to stalo, keď som cestoval mestskou dopravou. Bežne sa v noci vraciam domov posledným vlakom, ako každý, kto býva na predmestí. Keď si chcú chuligáni zarobiť trochu peňazí, vezmú si ich od cestujúcich. Aj keď podľa štýlu obliekania nevyzerám, že by som bol bohatý, predsa som sa bál použiť mobil. Mal som silný pocit, že ma môžu udrieť do tváre. Už som to zažil. Donnell sa má stretnúť s novinárom Antonym Hedlim, ktorý informoval o rastúcom probléme vo štvrtiach na predmestí. Donnell dúfa, že mu vysvetlí, prečo mladí tak vyčíňajú. Nie sú to prisťahovalci, ale ich deti, ktoré sú dnes Francúzmi, viac ako samotní Francúzi. S výnimkou farby pleti. Keďže nie sú belosi, sú na okraji spoločnosti. Vzbury nie sú v Paríži nič nové. V roku 1968 vyšlo do ulic hlavného mesta vyše 800 000 študentov, učiteľov a robotníkov. Pri zrážke s políciou žiadali zvrhnutie vlády Charlesa de Gaulle'a. Vzbury v 68. roku považovali za hrdinské a charakterizovali 10-ročie. Navždy zmenili Francúzsko a prispeli k vytvoreniu liberálnejšej spoločnosti. Ale vzbury tohto 10-ročia sa zväčša ignorovali.
Buď dôjde k nepokojom, alebo vznikne situácia, keď nikto nehovorí o Banliu, lebo nikto o ňom nechce počuť. V štýle je ďaleko, nikdy tam nechodíme, nechceme tých chlapov vidieť, nezaoberajme sa tými otázkami. Dlhodobou ľahostajnosťou voči situácii sa problémy len vyostrili, kým sa výtržníctvo nezačalo približovať k centru mesta. To je nový vývoj. Dianie z predmestia sa presúva do centra Paríža. Veľa ľudí naozaj pociťuje obavy. Donnell počul o oblasti v strede mesta, kde sa už obavy zmenili na skutočnosť. Skôr ako navštíví predmestie, chce sa osobne presvedčiť, do akej miery sa rozšírili problémy v centre. Kontaktná osoba mu dohodla stretnutie. Len 3 kilometre od najznámejších pamiatok Paríža sa nachádza 18. arrondissement, ekonomicky zanedbaný mestský obvod, ktorý sa zmieta v ťažkostiach. Parížania zo strednej vrstvy ho majú strach navštíviť. Donnell sa stretne s 2 miestnymi zločincami, ktorí nechcú byť identifikovaní, aby sa dozvedel viac o kriminalite v oblasti. Každého neznámeho človeka tu považujú za opodstatnený cieľ. Keby ste sa tu potulovali s mobilným telefónom alebo s kamerou, chlapci by vás okradli. Keď prídete na aute, ukradnú vám ho. To je normálne, že sa kradnú autá. Krádeže aut sú teda bežné? Nestáva sa to každý deň, ale dosť často. Donnell zistí, že obaja muži sú aj drogoví díleri. Predávame crack i hašiš, ale crack je lepší, dá sa na ňom lepšie zarobiť. Maximálne 2000 eur. Denne. 2000 eur denne. Nosíte so sebou nože? Áno, niekedy, ale keď vezmeme nôž, ideme niekoho zabiť. Ľudia väčšinou nosia zbrane, keď majú problém. Predávajú drogy v cudzom teritóriu. Veľa ľudí má doma zbrane pre sebaobranu. Ako by ste si bránili územie, keby ste sa vrátili a zbadali niekoho na rohu vašej ulice? Väčšinou sa po takých strieľa. Máte dobrý život. Je to na nič, humus. Tak to je. Ale vieme s tým žiť, to je normálka. Keď toto cíti nespokojná mládež v centre, Donnell je zvedavý, čo si o svojej situácii myslia mladí ľudia v Banliu, odrezaní od parížskej spoločnosti. Na ďalší deň sa Donnell vydáva za nimi, aby to zistil. Donnell zbadal v novinách zaujímavý článok. Je o tom, čoho sa pred cestou na predmestie obáva. Je to príbeh v hollywoodskej produkcii s Johnom Travoltom v hlavnej úlohe. Draho doplatili na to, že za bezútešnú kulisu pre film zvolili predmestie. Podpálené televízne vozy, škody vo výške mnohých tisícov eur. Film sa volá Z Paríža s láskou, ale médiá ho skôr nazývajú Z predmestia s láskou. Vitajte v meste, podpálime vám televízne vozy. Kvôli lepšiemu pochopeniu nevôle obyvateľov predmestských štvrtí sa Donnell nakoniec vydal na cestu na sídlisko Le Bosquet. Leží 17 kilometrov od centra Paríža a práve tam sa v roku 2005 odohrali najhoršie výtržnosti. Došlo k nim potom, čo polícia naháňala 2 tínedžerov, ktorí následne zomreli. Ich smrť vyvolala pobúrenie a podnietila najnásilnejšie vzbury tejto generácie. Vyčíňanie v Le Bosquet trvalo 20 dní, potom sa začalo šíriť po celom Francúzsku. Vláda to brala tak vážne, že vyhlásila výnimočný stav. Počas toho obdobia utrpelo zranenie vyše 100 policajtov. Zatkli takmer 3000 ľudí. Francúzskych daňových poplatníkov to stálo vyše 200 miliónov eur. Donnell sa skontaktoval s Zidom, ktorého vo štvrti údajne veľmi rešpektujú. Tvrdí, že môže Donnellovi zaručiť bezpečnosť počas filmovania. Spolu so štábom sa trochu obávame, lebo pre cudzincov ide o naozaj veľmi pochybnú a nebezpečnú oblasť. Je tu nesmierna chudoba.
Vystrihali ma kvôli bezpečnosti, ale mám sa stretnúť s chlapíkom, ktorý ma uisťuje, že nás osobne vezme pod svoje ochranné krídla. A bude na nás dávať pozor, lebo má kontakty. Leboské Donnelovi ničím nepripomína Paríž, aký videl doteraz. Našťastie nepotrvá dlho, kým sa stretne s kontaktnou osobou, so Zidom, ktorý nás bude sprevádzať. Ukážem vám okolie. Áno, jasné. Nejde mi do hlavy, že toto je Francúzsko. Paríž, to si mnohí nevedia predstaviť. Pozrime sa na to. Nemáme tu Eiffelovku. Vidno ju iba zo strechy tohto vežiaka. Ale tak to je. Tu sme ďaleko od všetkého. Zid oznámi Donnelovi, že pred začatím filmovania je dôležité stanoviť pár základných pravidiel pre bezpečnosť štábu. Na istých miestach nemôžete natáčať. Keď začujete niekoho kričať, vypni kameru i hneď prestanete filmovať. Skôr ako Zid ukáže Donnelovi okolie, dostane lekciu, ako francúzske úrady kontrolujú tieto drsné štvrte. Vypnite kameru, musíte prestať filmovať. Policajti s natiahnutými zbraňami začnú prehľadávať Zida a jeho priateľov. Komu patrí toto auto? Môjmu bratovi. Máte občianku? Áno. Môžete otočiť kameru iným smerom, prosím? Hľadajú trávu, provokujú nás. Hľadajú drogy, provokujú nás, urážajú, nemajú rešpekt, sú vo výhode, lebo majú moc. Keď som bol malý, zbili ma. Nazvali ma špinavý čierny neger. Takáto priepasť medzi políciou a obyvateľmi predmestia viedla k zburám v roku 2005. Nasledujúce zábery natočil Zid so svojimi priateľmi v akcii počas výtržníctiev. Sídliskom Leboské sa šírila anarchia, obrazy Paríža v plameňoch vysielali po celom svete. Stojíme na hlavnej ceste, kde sa konali vzbury. Polícia bola na konci ulice a my sme stáli tu. Preto sú tu kamene. Pre sebaobranu. Vzbury sa tu konajú pravidelne, niekedy aj dvakrát týždenne, ale médiá informujú iba o veľkých, ako v roku 2005. Kedykoľvek sa to môže zbehnúť. Malá naháňačka s políciou sa môže skončiť zle. Z ničoho nič. Ľudia začnú hádzať kamene a je to. Máme vzburu. Väčšina obyvateľov chudobných štvrtí sú moslimovia pôvodom zo Severnej Afriky. Ich nedôvera voči francúzskej spoločnosti začala rásť počas Alžírskej vojny za nezávislosť od Francúzska, ktorej boli Francúzi povestní pre brutálne metódy a mučenie. Prvý raz v dlhom a krvavom boji s vlasteneckými arabskými silami Francúz zdvihol zbraň proti Francúzovi. Alžírsko si nakoniec vydobilo nezávislosť v roku 1962, ale predsudky voči moslimom sú vo Francúzsku zjavné dodnes. Zid vraví, že polícia tu nie je vítaná a ukazuje Donnelovi pár grafity vo štvrti, ktoré jasne vyjadrujú, čo si myslia všetci v Leboské o úradoch. To je naše moto. Do pekla s políciou. To je naše heslo. Je napísané všade, pretože nás nemajú radi a my cítime to isté. Veľké do pekla s políciou. Do pekla s CRS. To sú špeciálne policajné jednotky, ktoré majú na starosti vzbury. Donnell je vo štvrti už nejaký čas a nemal pocit ohrozenia, keď zrazu vznikne veľmi napätá situácia. Nefilmujte toho veľkého chlapa. Vypadni! Nehovor mi, že mám vypadnúť. Si somár! Ty si somár.
Upokoj sa. Nenatáčame teba. Nerozprávaj sa so mnou týmto štýlom. Buď slušný a nemáš problém. Nehovor, že mám vypadnúť. Čo si myslíš, že som nejaký debil? Nechoď tu s kamerou. Hovor so mnou, ako sa patrí a nebudeš mať problém. Nevrav mi, že mám odísť. Upokoj sa, blázon. Vždy som ťa rešpektoval, tak nevystrájaj. Dobre, upokoj sa. Jasné? Nenatáčajte ho. Vravím vám, je to tu na dennom poriadku. Každý deň tu dôjde k výmene názorov, lebo tu vládne chaos. Donnell nepochybuje, čo sa mohlo stať filmovému štábu, keby Zid nebol poblízku. Ľudia by neváhali dodrbať vás, keby ste sem prišli sami, prisahám. Taká je pravda. Potom zavedie Donnella na miesto, kam berú nevítaných návštevníkov. Vidíte to? V tejto diere dávali do laty mnohých ľudí. V podobných pivniciach, ale najmä v tejto na konci schodišťa si berú na paškál ľudí, keď sa niečo zomelie. Ak ide o cudzieho človeka, tu si ho vezmú do parády, neklamem. Tak to je. Kto vie, koľko problémov sa tu už riešilo. Ukážem vám krvnú škvrnu. To sa stáva. Dobre, ostaňte v mojej blízkosti. Ostaňte pri mne. Počas vzbúr ľudia používali výraz občianska vojna. Myslíte si, že v Paríži to momentálne začína vrieť? Ľudia cítia zlosť. Mládež zúri. Polícia zasiala hnev do srdc ľudí, keď ich neustále zastavovala a kontrolovala. Takže vždy, keď prepukne vzbura, je to príležitosť pre ľudí pomstiť sa polícii. Nechce sa mi veriť, že toto je Paríž, za kým som vyrastal. Samozrejme, nachádzame sa hodinu cesty autom od centra mesta, ktoré všetci dobre poznáme. Ale tak to je. Pre mnohých je toto ich domovom. Toto je ich mesto. Donnellovi stačí návšteva sídliska Le Bosquet. Keď sa vráti k autu, dostane ponaučenie, aký je v skutočnosti zraniteľný. Teraz som fakt v háji a vraj som tu chránený. Nož, tu v Boske. Vraj som tu pod ochranou a kamera je fuč. Pridlho sme sa tam zdržali a potom prišli šakali. Ako sa to mohlo stať, keď som pod vašou ochranou? Ukradli mu drahú kameru a laptop. Je to v háji. Márnosť šedivá. Sme neskutočne sprostí, že sme to urobili. Sme sprostí. Sprostí! Donnella zaujíma, ako sa cíti Zid s podkopanou autoritou. Boli ste pod mojou ochranou a mladí sa vás nedotkli. Keby vedeli, že je to naše auto, nedotkli by sa ho. Ale Zid, toto je... Neurobili by to Zidovi. Ale sú to vaši ľudia, to je vaše územie. Boli ste tu dlho a nikto sa vás ani nedotkol. Je mi ľúto, ale tak vyzerá život tu v Le Bosque. Je malá šanca, že Donnell ešte niekedy uvidí svoju kameru. Je na čase vrátiť sa späť do centra Paríža. Na predmestí hrajú podľa vlastných pravidiel a hoci Zid patrí vo štvrti medzi vodcov, je zrejmé, že nemôže kontrolovať všetkých zúrivých mladých mužov. Ešte uvidíte. Donnell sa osobne stretne s parížským Malcolmom X. Keď vás niekto utláčal celé storočia, nevyhnete sa násiliu. S kontroverznou politickou postavou, ktorú spájajú s jedným z najstrašnejších rasových zločinov vo Francúzsku. To sú netvory. Donnell prišiel do Paríža zistiť, prečo patrí k najdrsnejším mestám sveta. Videl už, ako chudoba a nenávisť voči polícii podnecujú občianske nepokoje vo štvrtiach na okraji mesta.
Aj sám sa dokonca stal súčasťou kriminálnej štatistiky, keď mu na sídlisku Le Bosquet ukradli kameru. Vraj som pod vašou ochranou. Prišli šakali. Zid sľúbil, že Donnella ochráni, ale nakoniec to nedokázal. Po tejto skúsenosti sa Donnell s úľavou vracia späť do dôverne známeho a príjemného centra mesta. Myslel si, že kameru nikdy viac neuvidí, ale predsa sa zjavila. Idem si na policajnú stanicu vyzdvihnúť kameru. Nečakane sa našla po tom, čo mi ju ukradli z auta. Od policajtov sa Donnell dozvedel, že ju našli na ceste na tom istom mieste, kde ju ukradli. Nikdy sa nedozvie, či si to zlodeji rozmysleli, alebo či zapracoval Zid. Ale tým sa potvrdilo, že na sídlisku Le Bosquet zdanie niekedy klamé. Zid a jeho priatelia sa vydali do ulic v centre Paríža. Podľa vlastných slov majú pocit, že tu nie sú vítaní. Tu nadobúdajú ešte výraznejší pocit odcudzenia od francúzskej spoločnosti. Ideme do Paríža, tam to je iné. Je to iný svet. Iný vesmír. To je svet bohatých. V Paríži sú miesta, ktoré sú pre nás tabu. Elizejské polia, Eiffelovka, tie oblasti nie sú pre nás. Keby sme si chceli ísť niekam sadnúť na Elizejských poliach alebo zájsť do nočných klubov, to neprichádza do úvahy. Nikdy by nás nepustili dnu. Hádžu nás do jedného vreca. Myslia si, že všetci mladí z predmestia sú delikventi. Na Elizejských poliach sa nachádzajú najdrahšie nehnuteľnosti v Európe a rozdiely medzi spoločenskými vrstvami a rasami sú na tejto triede príliš evidentné. Sme na Elizejských poliach na najkrajšej ulici na svete. Tu je Paríž, čisté a nádherné mesto, ale na predmestí to vyzerá úplne inak. Keby prišli do Le Bosquet, videli by biedu a špinu. Nevedeli by sa s tým vyrovnať, lebo sú priveľmi zvyknutí na luxusný život. To je auto mojich snov. Vysnívané auto, ktoré nikdy nebudem mať. To je geto. Predveďte sa. Ide polícia, show sa končí. Tuto máme. Vystúpenie sa skončilo. Keďže ide o mladých černochov z predmestia, samozrejme, že to zastavili. Každý zákrok polície, bez ohľadu na to, či je iba rutinný alebo neškodný, si môžu mladí ľudia ako Zid vysvetľovať ako rasovo motivovaný. Donnell si od Zida a jeho priateľov vypočul jednu verziu príbehu, ale zaujíma ho aj druhá strana. Má pocit, že policajné kontroly v tomto meste predstavujú nevďačnú a riskantnú prácu. Donnell sa stretne s bývalým policajtom špecializovaným na potláčanie vzbúr, Markom Le Botténom, ktorý pracoval v prednej línii. 20 rokov sleduje, ako je Paríž čoraz nebezpečnejší. Mladí z predmestia tvrdia, že polícia je rasistická, nespravodlivá, násilnícka, preto dochádza ku konfliktom. Čo si o tom myslíte? Imigračná politika je rozhodnutím súčasnej vlády. To znamená, že policajti musia systematicky zastavovať a kontrolovať Arabov alebo ľudí afrického pôvodu, skrátka každého s inou farbou pleti. Ľudia to považujú za veľmi dotieravé. Policajti za to nemôžu, robia iba to, čo im prikázali. Je pravda, že polícia sa neodvažuje vkročiť do istých štvrtí na predmestí? Problém dnes spočíva v tom, že väčšina mladých policajtov pochádza z vidieka a zrazu sa ocitnú v nasadení rovno v oblasti, kde existuje obrovský rozdiel medzi ich doterajším životom a veľmi brutálnym svetom na predmestí.
V podstate sa každý bojí. Jeden zo spôsobov, ako sa vyrovnať so strachom, je byť viac arogantný či násilnický. Aj tak sa k tomu dá postaviť. Ak nováčikovia z radou policajtov idú do daných oblastí, sú vyľakaní, boja sa nebezpečenstva. Obyvatelia predmestia si to nevyhnutne všimnú a reagujú agresívne alebo nervózne. Každý potom reaguje po svojom. Vzniká boj o moc. Na ulici prežije silnejší a deti z gangov to príliš dobre vedia. La loi, c'est celle du plus fort. Et ça, les gamins des banlieues qui sont des voyous le savent pertinemment. Začína byť jasné, prečo sa z Paríža stalo také nebezpečné mesto. Polícia a nespokojné komunity z predmestia sa dostali do neustáleho a zdá sa nevyriešiteľného konfliktu. Nevidno, aby sa niektorá strana stiahla a riskovala, že prejaví známky slabosti. Je to nepokojná situácia a dá sa ľahko zneužiť. Donnell počul o ľuďoch, ktorí ju využívajú na to, aby dosiahli vlastné pochybné ciele. Kemi Seba je charizmatický vodca černošskej militantnej skupiny. Hlása rasovú solidaritu medzi Černochmi a moslimami vo Francúzsku a násilnú opozíciu voči Izraelu a sionizmu. Nemôžete povedať, že bojujete proti systému vykorisťovania, rasistickému systému a zabudnúť pritom na dnešnú sionistickú okupáciu. Nedávno sedel, pretože sa podieľal na násilnom útoku na židovskú štvrť. Na týchto záberoch vidíme Kemiho a jeho prívržencov, ako pália izraelskú vlajku. Kemiho myšlienky vyvolali vo Francúzsku pobúrenie a za najnovšie obvinenia z podnecovania rasovej nenávisti mu hrozí dlhší trest za mrežami. Ak ho uznajú vinným, môže stráviť vo väzení ďalších 6 mesiacov. Žalobu za antisemitizmus podal Zväz židovských francúzskych študentov. Kemi Seba svojím počínaním predstavuje hrozbu. Verbuje nových členov na internete. Pracuje na predmestí, kde pestuje nenávisť, najmä nenávisť voči Židom. Parížania sa boja, že Kemiho extrémistické myšlienky podnecujú konflikt v uliciach Paríža. Jeho vyhlásenia už spájajú so zločinmi z nenávisti v hlavnom meste. V januári 2006 uniesli v centre Paríža mladého Žida Ilana Halimiho a odvliekli ho na predmestie. Väznili ho v byte v banliu, kde ho mučili a nedávali mu jesť. Halimiho našli o 3 týždne neskôr priviazaného ostrom so spútanými rukami. Telo mal posiaté bodnými ranami a spálené kyselinou a inými horľavými kvapalinami. Zomrel počas prevozu do nemocnice. Obyvatelia domu počuli jeho výkriky a smiech tých, ktorí ho mučili. Bol to strašný zločin a zároveň antisemický. Vravím si, že nie je možné, aby 3 týždne vydržal všetky tie hrozné veci. To nie sú ľudské bytosti. To sú netvory. Nakoniec zatkli 15 mladých ľudí z predmestia. Patrili k voľnému zoskupeniu banditov, ktorých spája nenávisť voči židovskému obyvateľstvu. Som plne presvedčený, že Kemi Seba mal vplyv na únos, mučenie a vraždu Ilana Halimiho. Pretože jeden z únoscov priamo citoval jeho reči o nenávisti. Vražda Ilana Halimiho je len jeden z mnohých rasovo motivovaných útokov v hlavnom meste Francúzska. Zdá sa, že vplyv Kemiho Sebu narastá a jeho stúpenci vnášajú do centra Paríža nové problémy. Kemi po početných telefonátoch a rozhovoroch so svojím právnikom súhlasil, že sa stretne s Donnellom.
Zriedka poskytuje interviu, ale u Donnella spravil výnimku, pretože zastupuje zahraničné médiá. Kemi si myslí, že miestne médiá sú proti nemu a jeho kauze predpojaté. Som trochu nervózny. Práve mám stretnúť Kemiho Sebu, ktorý nenávidí belochov a ešte viac neznáša novinárov. Čaká ho súdny proces a možno už zajtra sa dozvie rozsudok za podnecovanie násilia a antisemického správania. Stretnem sa s ním a som rád, že s tým súhlasil, hoci netuším, čo ma čaká. Už je tu. Kemi Seba sa zriedka ukazuje na verejnosti bez veľkých zástupov svojich stúpencov. Ste Ír? Áno, som z Írska. Vraví Donnellovi, že všetko sa začalo po jeho návšteve Ameriky. Keď som bol mladší, strávil som v Spojených štátoch 3 týždne. Počas toho obdobia som spoznal islamský národ. Islamský národ je americké združenie, ktoré hlása černošskú zvrchovanosť. Medzi slávnych členov organizácie patrili napríklad Muhammad Ali a Malcolm X. Tým sa začala moja práca. Môj boj je mojím poslaním, mojím životom. Keďže Kemi sa vo svojom posolstve obracia na mládež z predmestia, Donnella zaujíma, čo si myslí o vzburách. Mladí černosi, mladí moslimovia a ďalšie menšiny začínajú preberať moc. Uvedomujú si, že polícia tu nie je na to, aby ich ochraňovala, ale v skutočnosti je príčinou problému. Kemi vysvetľuje, že prívrženci jeho hnutia patria k tej istej skupine ľudí, ktorí sa zúčastňujú nepokojov. Sú to chudobní a rozhnevaní mladí ľudia z predmestia. Je dôležité, aby zmenu sprevádzalo násilie. Mier je možný, násilie je potrebné. Keď vás niekto utláčal celé stáročia, nevyhnete sa násiliu. My nechceme diskutovať s nepriateľom, chceme ho poraziť. Donnell sa počas stretnutia s Kemim Sebom cíti stiesnene. Jeho slová ovplyvňujú nepokojnú mládež v meste a možno aj zmanipuloval tých, ktorí mali konflikt so štátnymi orgánmi. Navyše jeho posolstvo možno viedlo k jednej z najbrutálnejších rasovo motivovaných vražd v súčasnosti. Jeho vplyv v Paríži je desivý. Ešte uvidíte. Donnell zistí, že v nevyhlásenej občianskej vojne v Paríži nie je víťazov. Doplatia na to ľudia, ktorí tu žijú. A uvidí antisemitizmus prívržencov Kemiho Sebu v akcii. Smrť Izraelu, sú to psi. Donnell je v Paríži v rozpoltenom meste. Stretol sa s radikálnym vodcom, ktorý sa pokúša zorganizovať mladých vzbúrencov do smrtiacej sily. A navštívil povestné štvrte na predmestí Paríža, kde sa mu vlúpali do auta a ukradli mu videokameru. Ó, márnosť šedivá. Kamera je fuč. Donnell sa dozvedel, že vzbury v dejinách Francúzska priniesli zmenu, ale výtržníctvami v 21. storočí sa nezmenilo nič. Obyvatelia z predmestia podpaľovali na vlastnom území, no dosiahli jedine to, že zhoršili povesť vlastnej štvrte a dostali sa do večerných televíznych novín. Skôr ako Donnell opustí Paríž, navštívi Grigny, 22 kilometrov južne od centra mesta. Stretne sa s jedným z miestnych obyvateľov, ktorý sa snaží podporovať pozitívnejší prístup medzi nespokojnou mládežou. Grigny vyzerá ako strašidelné a opustené mesto duchov. Teraz vidíme tú istú štvrť počas vyčíňania. Donnell sa stretne s Kudom, ktorý počas niekdajších vzbúr stál v prednej línii, ale zmenil názor a teraz si myslí, že jeho ľudia tým nič nedosiahnu. Vzbúry stratili význam. Prešli sme od kladenia požiadavok k sporadickému chaosu. Mladší sa teraz chcú búriť, lebo sa im to zdá vzrušujúce a skutočné. V televízii to vyzerá vzrušujúco.
keď vidia zatýkania a explózie. On va dire, c'est vrai qu'à la télé, on peut voir des explosions, des arrestations, mais le fait de le voir, c'est vrai que c'est excitant. Kuda povedal Donnellovi, že niektorí mladí ľudia, ktorí sa zúčastňujú vzbúr, už nevedia, za čo bojujú a podľahli ošiaľu bezmyšlienkovitého násilia. Kto vlastne vyhral tie vzbúry? Patrí mládež z Grini medzi víťazov? Nie sme víťazi. Obyvatelia Grini nikdy nevyhrajú, pretože keď sa dostanú do konfrontácie s políciou, zničia okolo seba všetko. A doplácajú na to ľudia, ktorí tu bývajú. Donnellov pobyt v Paríži sa blíži ku koncu, no je zvedavý, ako sa skončil súdny proces s Kemim Sebom. Donnell sa s ním zoznámil len krátko predtým, ako ho obžalovali z podnecovania rasovej nenávisti. Chce teda zistiť, či Kemi opäť skončí vo väzení. Kemi Seba nie je obžalovaný z antisemitizmu po prvý raz. Spoločnosť má veľký záujem na tom, aby skončil za mrežami. Dnes má súdny proces, čelí ďalším obvineniam práve v tomto paláci spravodlivosti. A uvidíme, či ho tu nechajú. Počas procesu čakala verná skupina Kemiho prívržencov vo vestibule. Nakoniec sa zjavil ich vodca. Odsúdili ho na 6 mesiacov podmienečne, no Kemi ostáva naďalej vzdorovitý. Keď sa pokúsia umlčať môj hlas, mali by si uvedomiť, že situácia vonku na ulici sa ešte viac zhorší. Ulice sledujú a poznajú nerovnosť. Preto máme problém so Židmi. Keby došlo k tretej svetovej vojne, vypukne vojna aj priamo tu, v tejto krajine. Keď zaútočia na Irak a Afganistan, potom i hneď zaútočíme na tunajšiu políciu. Nie je iba jeden Kemi Seba. Existuje celá armáda takých mužov. Smrť Izraelu! Sú to psi! Kemi Seba má v tomto meste skupinu oddaných stúpencov, ale je jasné, že nehlása mier všetkým ľuďom. Momentálne je slobodný človek a môže slobodne šíriť svoju nenávisť v uliciach Paríža. Donnell spoznal počas pobytu v hlavnom meste jeho dve tváre. Obraz romantického mesta z pohľadníc a problémové, nepokojné predmestie. Môžu sa pokúsiť o zmeny, ale nikdy sa nič nezmení. Zlo v okrajových štvrtiach pretrvá. Obyvatelia predmestí ostanú naďalej zraniteľní voči ľuďom s extrémnymi úmyslami. Predpokladá sa, že vzbury budú nielenže pokračovať, ale rozšíria sa aj do centra tohto veľkolepého mesta. Kým sa veci radikálne nezmenia, Paríž bude naďalej patriť medzi najdrsnejšie mestá sveta.